OK, čaučo ľudia, vítam vás pri dnešnom videjku, ktoré bude zase trochu epické a teším sa na ňo fakt, že extrémne. Rovno musím povedať, že tento progres, neviem či bude 7-dňový progres, alebo to bude aký progres, ale určite to nejaký progres bude. Náš obľúbený skill toy obchod, Fifth, nám poslali ďalší balíček. Takýto naložený od Fifthu. Mimochodom, mám pre vás takú challenge. Choďte mi napísať do komentáru, že čo podľa vás znamená skratka Fifth. A poviem vám pravdu, nie je to také ťažké zistiť. Yes, takže ako môžete vidieť, tak toto je pack, ktorý obsahuje proste drona, ktorý sa volá Tiny Hawk 2. A je to v podstate FPV dron. Jo ľudia, ja sa iba tak na chvíľku skočím, pretože vám chcem oznámiť to, že na Instagrame prebieha aktuálne súťaž o podobný dron, ako mám ja. Tak tam určite choď spĺň podmienky a zapoj sa do súťaže. Jo, pomerá videjko. Takže rovno, keď sa tu pozrieme na to, tak tu máme brýle. Ako ja sa do toho absolútne nevyznám, toto je môj prvý dron v živote. Raz to mám dobre, tak toto mám mať. Hej. Ďalej tu máme joystick. Celkom dosť veľký je. Wow, okej. Okay. Mňa strašne bavili aj RC autíčka a tieto veci, ale proste dron, ešte s ktorým vidíš, tak to je absolútne, že epic. Ja si myslím, že dosť v pohode ovládať. Aj tu majú takýto nejaký dizajn na tom, aby sa to asi nešmíkalo. Toto tuším, že je na zapojenie do okuliarov. Ďalej tu je nejaká náhradná baterka. Potom tu máme káblik nejaký USBčkový. Ďalej tu môžeme vidieť nejaké náhradné vrtulky. Pravdepodobne to bude nejaký... Tu bude nejaký plánik asi k tomu. Takže toto, dámy a páni, je Tiny Hawk 2. Je to taký menší dron, nie je to taký veľký FPV dron, aký som už videl párkrát, jak aj niekto používal a dosť ho rozbili častokrát. Pravdepodobne to je taký dosť začiatočnícky, ale podľa mňa určite veľmi dobrá alternatíva na to, aby sa človek s tým naučil poriadne robiť a nejak to ovládať. Takže samozrejme na Fifthe nájdete okrem tohto, nájdete aj také dosť lepšie dróny ešte, ktoré tam sú fakt že namakané. Takže aj tým, že ja som v živote nemal dron, ani klasický dron, tak toto bude určite veľmi dobrá alternatíva na to, aby som sa s tým naučil a potom keď tak by som mohol dať poriadne nejaký upgrade. OK, takže ja to idem prvýkrát zapnúť nejako. Som taký trošičku zmetený z toho ešte. V podstate tu mám drona. Tu mám fajnové tulipány, ktoré už hnijú, ak ste si určite mohli všimnúť. Tu by som mal zapnúť drona, keď spojím tieto kábliky. Tak to skúsim zapnúť. Ty koky. OK, spravilo to nejaké zaujímavé zvuky, aj to má celkom svetielka. Vyskúšame, uvidíme. Ja si zapnem aj tie okuliare pre istotu. Wow, ono normálne to už vidím teraz, tak to je extrém a je to úplne že mega hneď. Neviem či to vidíte dovnútra, ale čekujte to, aha, vidno to celkom. To je dron, aha, tam ma vidíte vnútri sa hýbať. Tak to je epic, to je epic. OK, myslím, že... Oh my god. Okej, to čo toto fakt to bolo? Kokos, tak toto bude dosť halus. Kde skáč, on to vyskakuje? To budem musieť nejak nakalibrovať asi. Toto taký sa naučím, tak to bude ako celkom halus, no. Odletela mi vrtulka. Kokos, ale je to strašne náročné. Come on, to je ťažké. OK, ja som došiel na svoje miestečko, ktoré všetci veľmi dobre poznáme. A s tým, že tu je také celkom dosť veľké pole. Ja som sa s ním hral doma, ale zistil som, že Franky sa ho dosť bojí a častokrát sa mi stalo, že ten dron mi proste vyletel hore do steny, tam
narazil a totálne sa rozbilo, všetky vrtulky odleteli, takže už mám otestované aj crash testy s nimi a naozaj veľmi dobre drží, čo som veľmi prekvapený. Zažil si dosť veľa pádov a naozaj úplne v pohode drží, takže to som extrémne rád to. Takže tu je celý box, náš dron máme right over here, zatiaľ úplne v poriadku. To som rád. Reálne teraz lietať s tými brýlami bude pre mňa premiéra, pretože to mi bolo divné lietať s tými okuliarmi, ale tuto myslím, že to bude naozaj potrebné, pretože aby sa dalo aj dobre určovať smer a tieto veci, lebo ako náhle sa vám ten dron otočí smerom na druhú stranu, už strácate trošku prehľad o tom, že do ktorej strany máte zatočiť, aby proste išlo do tej strany, do ktorej chcete, lebo už je to opačne. Ono dosť veľký aj problém je to, že ja neviem nahrávať screen to, čo vidím v tých okuliaroch, čo je dosť trošku naovno. Hlavné je to, že si to proste užijete vy, ako keď ovládate ten dron. Možno to nejakým spôsobom skúsim natočiť, že tam prilepím nejaký mobil alebo niečo. V tých ďalších dňoch trošku, nech to vidíte, jak to vyzerá. Hovorím, je to hlavne pre tých ľudí, ktorí to práve pozerajú. Ak by ste chceli nejaký upgrade z toho, že aby ste to vedeli nahrávať, potrebujete si kúpiť k tomu iné okuliare. Ale myslím si, že na úplne vyskúšanie a celkovo sa spoznanie s takým tým celým systémom, ako to lieta, ako to funguje celé, je toto úplne super alternatíva a potom upgradeovať samozrejme ako vždy. Keď ja si idem dať akorát okuliare. Jau. Myslím si, že teraz to bolo úplne prvýkrát, čo som s ním normálne pristal, bez toho, aby mi proste spadol. Keby strácam trošku prehľad o tom, že kde ten dron je. To už bolo trošičku lepšie. Dobre ľudia, ja som akurát prišiel zvonku a tento dron je super vecička, keď ste vonku, keď je pekné počasie a viete s ním poriadne jazdiť a robí si im nejaké tie premety a všetky tieto halúze, to určite dúfam, že sa mi niekedy v živote podarí a treba tam naozaj veľmi, veľmi veľa prax. Preto som sa rozhodol pokračovať radšej doma. Určite nezabudnite ísť na môj Instagram, pretože tam je post s súťažou o tento dron, takže určite to budete čeknúť. Takže to ma extrémne teší, že aj takúto možnosť máme. Všimám, že ja som s tým normálne pokosil trávu trošičku. Na 100% sa oplatí s tým radšej sa naučiť poriadne doma, až potom ísť von, lebo potom keď vám odletí náhodou tá vrtulka, tak nemáte šajnu kam odletí, pretože zvykne pekne letieť ďaleko. Ďalšia vec, čo ešte musím povedať o drone, je to, že FPV drony nie sú iba o lietaní, ale sú samozrejme aj o opravách. Keď náhodou niekde fakt, že hrozne narazíte, tak sa dokážu rozbiť a viete si ich ľahko potom opraviť, preto je aj v tom balení takýto toolpack, máte tam gumičky, máte tam takýto káblik, ktorý sa zapája do baterky, máte tam nejaký šrobováčik a nejaké šrobiky. A určite sa asi oplatí si kúpiť ešte nejakú ďalšiu navyše, jednu alebo dve, ideálne. A to je 450 a táto je 300. Musím ale povedať, že tento dron ma extrémne baví, pretože to je mega sranda. Ja som to vymyslel tak, že priložím si sem takto mobil, čiže tuto v podstate budete vidieť, že čo vlastne vidí ten dron. Aby ste mali aspoň takú predstavu, že ako to vlastne vo vnútri vyzerá. Tá kamera není nejak extra kvalitná proste. Ani v nejakom mega kvalitnom FPV drone nemáte fakt, že naloženú kameru 4K alebo niečo. Pretože táto kamera slúži fakt iba na to, aby ste vedeli, že kde ste, čo robíte a kam ide dron. Ono to nie je na to, aby ste robili nejaké cinematické zábery, proste poradne videomakerské v 4K 60 FPS. Proste je to iba o tom, aby ste proste videli, že kde ten dron je. Dobre, skúsim sa s ním teraz otočiť. Okej. Okay. Yes, dal som 36. Už som sa trochu naučil otáčať aspoň. Okej. Teraz som celkom aj pekne pristál. Okej.
Yes! Ja mám pocit, že sa to trošku začínam učiť. Ježiš, to je super. Úplne ma to baví. Yes! 360, come on! Pane Bože. Ono to je extrémna sranda, mňa to hrozne baví, to je úplne top. Keď plánujete začať s dronovaním, FPV dronovaním, tak toto je podľa mňa úplná pecka proste. Ja si neviem predstaviť, že by som si teraz skúpil nejaký fakt, že naložený dron, FPV dron za neviem koľko tisíc ty kokos a potom ho nejako rozbil. Toto je podľa mňa úplne super, super vec. Okay. Sa skúsim teraz otočiť s tým. Au. Thank you, sir. To prečie, otočiť. Venky, ty by si ho mohol prestať chytať, kámo. Ono sa treba s tým naučiť strašne tak jemnúčko ovládať. To je fakt, že... Yo, woo! That's pretty good! OK. Trisha, iba... Ježiš! Ježiš! Samozrejme, s tým dronom sa dá urobiť aj totálne akrobácie, že normálne salto dopredu, salto dozadu, vyletíte hore, proste úplne spravíte tam nejaké salto, zletíte dole a úplne ty kokos, to je fakt super vec, ale je to fakt strašne ťažké na ovládanie. Ale podľa mňa, keď do toho prídete, tak je to úplná super vec. Len to sa to treba naučiť, no. Wow, to bol manéver, ty kokos, to som jak dal, nechápem ani. Yes, dobre, 3-6, 1, 3-6, 2, ideme von. Tak. OK. Tak, toto sa mi oveľa viac ľúbi, toto je mega. Uiu. Nejaký pozor. Chcel by som prejsť pod tým stolom. Chcel by som povedať to, že ja celý čas jazdím na úplne takom tom základnom štýle. Úplne základný štýl. Ako náhle si ja zdvihnem páčku o jedno hore, tak už je to fakt taký senzitívnejší štýl, už je fakt ten dron taký ešte rýchlejší, ešte viac akrobatickejší. Keď dám úplne že páčku dopredu, tak ten dron normálne spraví salto dopredu a tak sa rozbehne proste. A keď dám tento úplne horný, tak to je extrémne zložitý. Takže toto, čo sa ja teraz učím, tak ja sa učím na úplne amatérskom. Takže s tým dronom sa dajú robiť fakt, že naložené kúsky, ale ja sa to proste neviem naučiť. Aby som splnil tento progres, tak si spravím taký jeden taký menší slalom. Moja dráha s dronom bude vyzerať nasledovne. Začnem niekde tu, ako je Hauko, ako je náš bochník, a pôjdem okolo tohto jedného, okolo tohto druhého, potom pôjdem okolo tohto statívu, pôjdem stadialto, toto musím celé takto prejsť, tu na konci musím spraviť 3-6 a pristať. A keď sa mi toto podarí, tak môžem povedať, že sa mi úspešne podaril splniť tento progres. Samozrejme, handicap bude mať v tom, že to nebude mať zase na očiach, aby ste vy videli, čo vidí dron, takže to budem nahrávať do mobilu a okuliare budem mať znova položené proste tam na boku. A dám si na hlavu GoPročku, takže jo, ideme na to. Všetko mám nastavené, trať mám pripravenú, dron mám tam na gauči položený a ideme na to. Ja sa postavím sem hore. Oh man. Okay. Oh shit. Možno keď mám tie okuliare, tak je to 100-krát ľahšie. Naspäť. OK. Pozdyšku sme mali.
Vybila sa mi to počka. Vyšetka. Oho, tak to neviem, čo sa stalo. Dal som 3-6, nejak som to ustal. A pristaj. Jo ľudia, takže dal som našu cestu, ale dal som ju proste na fázi, lebo nevedel som to dať proste celé a ty kokos, ako je to celkom extrém. Mám taký pocit, že ten dron je síce malý, ale takto do bytu to je celkom také malé a tento byt a táto miestnosť je dosť malá na to, aby som tu s ním tak dosť lietal. Možno niekto skúsenejší by to vedel úplne v pohode, ja som asi retard. Všimol som si, že s týmto dronom vie strašne veľa ľudí jazdiť proste, čo som kúkal nejaké tie videá, úplne super s tými lietali, robili triky, všetko možné, ale musím určite povedať, že ma to mega bavilo, lebo je to extrémna sranda. Ja len pevne verím, že konečne sa trošku vyčasí a ja s tým budem môcť vybehnúť trošku von, keď ani nebude fúkať taký hnusný vietor, ako fúka doteraz, furt je škaredo, takže ja pevne verím, že čoskoro tak bude a ja vybehnem s týmto dronom tiež von. Toto bol asi najťažší progres histórie, aký som kedy vôbec robil, ale ja si myslím, že o tom ma to viac bavilo. Choďte na môj Instagram, tam je súťaž o dron, choďte sa tam zapojiť, jo, a ja si myslím, že to by mohlo byť teda všetko na toto videjko, tak si teda priatelia majte, jo, a... Ciao, Jay.